Следуючі справи на програмі радіо телевізії Стара Пазова днес є 10 августа. Пілот малого літадла загинуло днес, кіч са літадло зручило около обеду в Батайниці. Гасичі інтервенували на пожіарі, який взнікол в тій хвілі, а вишедрованіє пребіга. Ведуці лечіцтва на шпортовому лечіску 13 мая Бошко Тодорович поведал, же в'єдоло тен лет, а потвърджил, же страчил контакт з пілотом. Додал, же предпоклада, же злігали автокоманди, чо запричинило трагедію. Урад при сполупрацу з медіями зверенил, же поліцайні тими болі в терені. Вратанє гелікоптерську єднотку Міністерства внутра, ако ай то, же на пожіарі, який взнікол, інтервен. Новали гасичи. Prezident Srpska Aleksandar Vučić oznámil, že včera mal vážny a obsahový rozhovor s osobitným veľvyslancom Veľkej Británie pre Západný Balkán Stuartom Pitchom, ktorý sa týkal situácie na Kosove a Metohii, ako aj v celom regióne. Mali sme seriózny a obsahový rozhovor s lordom Stuartom Pitchom. Rozprávali sme sa o situácii na Kosove a Metohii, ako aj v celom regióne. Zhodli sme sa, že je potrebné, aby Srbsko a Veľká Británia vynaložili viac úsilia na rozvoj našich ekonomických a celkových politických vzťahov. Uvádza sa na Instagram profile prezidenta. Obec Stará Pazova už tretí rok za radom úspešne účinkuje v programe Čistá energia a energetická účinnosť pre občanov v Srbsku, ktorý je usmernený úspore energie v domácnostiach. V tomto roku pre tie účely z obecného rozpočtu vyčlenili dodatočných 20 miliónov a Ministerstvo baníctva a energetiky účinkuje z dodatočných 20 miliónov. Vlani sme podporili 490 domácností na území obce. Takže verím, že aj v tomto programe bude účinkovať veľký počet domácností. Vyzdvihla Marina Savičová, zástupkynia predsedu obce Stará Pazova. Občania budú môcť na tento spôsob zmenšiť potrebu energie vo svojich domácnostiach na ten spôsob, že si vymenia dvere a okná, zlepšia izoláciu, inštalujú efektnejšie kotly alebo solárne panely a štát a lokálna samospráva budú hradiť 50% trovov investície. Keďže obec Stará Pazova účinkuje v spomenutom programe už po tretí krát, z ministerstva sa dostali pochvaly pre úspešnosť. Občania, ktorí dostanú subvencie, budú môcť sami navrhnúť podnik alebo vykonávateľa prác a súbeh pre hospodárske subjekty bude otvorený behom celého roka. Už začiatkom septembra sa očakávajú aj prvé verejné výzvy pre občanov. Všetky deti mladšie ako 16 rokov sa budú môcť od 20. augusta prihlásiť o štátny príspevok v hodnote 10 000 dinárov. Prihlasovanie potrvá do 20. septembra. Podpredseda vlády a minister financií Siniša Máli povedal, že táto štátna finančná pomoc, na ktorú budú mať nárok deti narodené po 21. novembri 2006, bude vyplatená do 21. septembra, totiž najnižšie skôr do 1. októbra. Podávanie žiadosti bude veľmi jednoduché. Na portáli Úprava za trezor matky by mali zadať číslo občianskeho preukazu, JBBG, meno a priezvisko a číslo účtu, totiž vybrať si banku, v ktorej chcú, aby im bola vyplatená pomoc. Netrvá to viac ako 40 sekúnd, povedal Máli v programe TV Prva. Ako povedal, na tento účel bude z rozpočtu vyčlenených približne 12 miliárd dinárov. Pokrajinský sekretariát pre poľnohospodárstvo, vodohospodárstvo a lesníctvo zverejnil druhý konkurs pre včelárov. Cieľom konkurzu je podporiť včelárov formou finančnej dotácie na kúpu včelých rodín a včelárskeho príslušenstva. Uvedený pokrajinský sekretariát pre druhý konkurs vyčlenil 10 miliónov dinárov. Maximálna požadovaná suma je stanovená na 350 000 dinárov, pričom minimálna suma je určená na 50
5000 dinárov. Žiadatelia môžu byť tak fyzické, ako aj právnické osoby. Schválené budú dotácie na kúpu včelých rodín, potom úľov, náčinia pri práci vo včelíne či pri vytáčaní medu. Akceptované budú aj žiadosti na kúpu včelárskych vozov a tzv. Kontajnerov. Všetky dodatočné informácie si uchádzači môžu nájsť na webovej stránke pokrajinského sekretariátu pre poľnohospodárstvo, vodohospodárstvo a lesníctvo. Konkurs trvá do 24. augusta. Kvôli prácam na vodovodnej sieti v Starej Pazove zajtra v období od 8. do 14. hodiny bez vody zostanú spotrebitelia v ulici Svetosávskej, a to nepárna strana. Od ulice Zmaja Jovu do ulice Jovana Popoviťa, tiež Zmaj Jovova ulica po Branka Radičeviťa a časť Partizánskej ulice. Z úcty k šľachetným názov je vstupného programu slovenských národných slávností, ktorý sa začne zajtra o 20. hodine v sieni Slovenského divadla v Bartskom Petrovci. V sobotu bude na programe gala koncert našich dospelých folklórnych súborov, v nedeľu detských. Okrem toho Sviatok Slovákov v Srbsku prináša aj rada sprievodných podujatí v priebehu víkendu, ktorý je pred nami. Asociácia slovenských spolkov žien počas slovenských národných slávností zorganizuje prezentáciu kníh slovenských dolnozemských autoriek. Podujatie bude v sobotu 12. augusta. Prezentácia v rámci oficiálneho programu slovenských národných slávností uskutoční sa v slávnostnej sieni gymnázia Jána Kolára o 14. hodine. V sobotu sa uskutoční aj stretnutie učiteľov, novinárov, zdravotných pracovníkov. V centre Bartského Petrovca, ako vždy, na sobotu usporiadajú Jarmok umenia. Zajtra ráno chladné, v priebehu dňa slnečno, ale iba v horských polohách možná je premenlivá oblačnosť, miestami aj krátkotrvajúci dážď alebo lejak. Vietor bude slabý, mierny, severozápadný, ranná teplota 11 až 15 a najvyššia denná 25 až 28 stupňov Celzia. Na dnešné správy toľko, ďakujem vám za pozornosť a želáme pekný zvyšok dňa.